Slovenský národ svoj folklór dôsledne udržiava. Piesne, hudba a tanec sa prenášajú z generácie na generáciu v každom kúte našej krajiny. Rázovitá a idylicky pôsobiaca Orava, rozkladajúca sa v oblasti najsevernejšieho miesta Slovenska, je regiónom, ktorý očarí hradom, priehradou či lesnou železničkou. Dnes navštívime Nižnú a zoznámime sa s goralskou polkou či pltníckym tancom. Dnes sme videli časť odkazu našich predkov pretavený do krásy folklóru v tanci. Klenotnica našej kultúry je rozmanitá a sme radi, že ste ju otvorili spolu s nami.